Lollipop, lollipop, čo bude potom čitateľné, urobíme test. To dáme do tej onej. Kto to testoval? Slavo. No? Čo testoval? Ja či to vydržia. Počkaj. Či Dusík vydrží. Či bola moje číta. Dusík hlavno vydrží. Dusík to vydrží. CDčko to vydrží. No Peťo. No, ideme. Počkaj, idem takto oproti. Počkaj, oboje tu Aha, takto. Počkaj, alebo takto. Áno, to je super. To som zvedavý aj ja. Nerozgápí ho. Ty kokos, jak sa kriví, hen? Hej, stočí ho, nedostočí, hej. A ty aj napaluje. Na zem. Ty si hneď napaluval. Tyvo. Čo tam je? No toto dá do mechaniky. Dajte to do mechaniky. Čo si tam napal? Nechaj teraz. Ne, nezlom ho. Či ho prečíta? Koho je to? Moje. Toto by som nedal do mechaniky, akože. Polož. Čo ste spravili si mi zotkali? Takto ťuko do neho a toto z neho ostalo. Yeah. Zard full. Kurva. Počuješ, Gudas, nalej. Už som, dal som si ho tam, tam bol na svoj. Ty si silák, ty si vojak. A kde je tá karta? Doma ne. Nenašiel som ju, asi som ju nechal doma potom. To mi potrebuješ či len trošku? Chcem skúsiť, že či bude červený lát. To je tak jak moje auto, keď som sem išiel. Je, ono to rozháže. Čo tam dali? Tam dali. Čo ste tam dali? Jaký sa hraje? To už ste všetko dali, čo? No ideš. Mali dolku. Pozor, lebo za chvíľku požárne To si sú jak tých lacných filmov, efekty, hej, kde? Edemsovci. Toto bolo vo Flaperovi, tuším. Takýto dym. Nie, to z toho niečo vyskokí. Takéto one. Toto by sa tam Arnolka mohla dať vypiť. Kokos, jak dobre. A vypil by si ju? Malinovku kríženú. Lízatko. Tebe už nikto nič. Oblekím papier. Ten papier už teraz len. Zachová tvár? Čo z ním? No ten miešačka? Ten Dusík zežere všetko. Dobrý. Ty vole. A tie poháriky nejdeš? Je to jak alo mal. Takú životnosť. Je to myš. Pán Bobík. Vaša oranžáda. Vonia to, no. Máme? Do malinovku sme dávali už. Dobre to. Ja ti opačne? Lebo napríklad to bude si máli dobrý nápad. Daj tam trochu. To lízatko chutí normálne. Počkaj, odlejeme takto do Ty ho toho. dal do úst. Neviem, čo to spraví, ja som len zvedavý. Chlapi, ale robíte to všetko do tej Ty vole, to ešte dobre zamrznuté, keď sa to na neho dá. Dobrovoľník dal jednu 10 korunu. Euro mal dať, nie 10 korun. Ja čo? 10 eur. Starú korunu, hoď čo nie? Nalej. Hej, ale však to je mäkké, to je. Tak tá voda? Bojuje to. Counter-terrorist win. A tá voda? Aké ksichty všetci. To stáva dole, no. Voda ostáva dole. Dusík ide preč, voda ostáva dole. Dole si haď. Rajčinku. Nezverejný. Zostriham. Však sa na YouTube sa uvidíš. Už aspoň nevrosnú. Dáme euro, čo má dlhšiu výdrž. Čo desina? 10 korun. 10 korun?
A to asi nespraví. Kde sú tie druhé kliešť? Bude tam stovka, pekne. To CD ešte funguje? Však je rovné, nie? Normálne, čo? Stočilo, ale vie ono. Je úplne rovné. Skús to prečítať teraz. Tam bude Teraz výstav prečí prémium. mechanike. Není Vista Ultimate, jaký Vista Ultimate? To je knopík z Linux. Ty tu open source veci palí. Sa zabavuje. Windows by som... Do dvoch klieštík chytíš? Ale potom ti to vystrie. Ok, ideme to CDčko vyskúšať? A ono, že je rozmrznuté. Môj ženi. Ja si myslím. Pokiaľ nepokročil túto hornú vrstvu, Ne, iba ho radšej moc. Bude dobré. no skúsime ho tam bachnúť, lebo však No. ako... Tu má komu. Keď je nejaký už uvoľnený, tak... Takže už zlomíš kovku. Tomu neverím, že je. Prečo, keď zámok odzebu, bude Ale neviem, ale to je veľké, ale keď si podľa mňa nezlomí už, aj keď to zmrzne. No ne, Milan, To ne. tiež nie. Ne. Jedne keby po ňoj 10 kg padivom buchol. Jediné, ale že by s rukami, s kliešťami. Dvoma Dvoma. Kliešťami, áno. Neverím tomu, že by zlomíš. ešte to pekne natáčajte. A nie je toto trestný čin? Ale je. 10 rokov. Nezlomajú. Ohnujú, ale nezlomajú. Ne, ohnujú, nezlomajú. Pevná mena. Zverejníme. Už len bola. To je hanobenie meny. Teraz